Dobrý deň. Dobrý. Ha, čo si myslíte, že dneska sa vám priniesol? Lízatka? Nie? Cukríky? Áno, a aké? Toffee. Ha, dneska toto tu je odmena pre toho, kto pôjde odpovedať. Odpovedať? Kto? Chce aj niekto z detí zodpovedať? Dobre, tak jedno z dieťa poď. Dneska som donesol cukríky. Ďaká. Ó, dajte si, tak, viem, že Aby nám to myslel. veľmi ťažko sa pripravujete na fyziku, tak to vám veľmi pomôže. A Vládo si dá jeden. Dobre, tak, dneska. Ktoré dieťa chce ísť odpovedať? Dobre, Gáliškovač, poď. Vyzeráš tak inteligentne. Guľa, potrebujem nejaký papier na tabuľu. Dobre, David, tak. Povedz mi, čo sme sa minule učili na fyzike. Fyziku. No a čo z toho? Keď čo bol povedať, ja dostal 5. Ó, ďakujem. Interaktívne. O svetle dáte, nie? Osvetla, čo konkrétne osvetle? Tam je... Z druhej strany. To je svetlo, nie? Zavezmu to tam celé. No a čo je svetlo? Ty by si čo povedal, že čo je svetlo? Žiarovka, čo si myslíš, že čo na tom svetla bude? Elektrika. Tak, dobre. Takže ono to tak celé funguje, že vďaka elektrickej energie máme svetlo, žiarovku. Kto vynašiel žiarovku? Ja to viem, to je to Edison, nie? Presne tak, dostane to cukrík. A máme papier? Už ide. A máme interaktívnu tabuľu, takže Máme netreba. interaktívnu tabuľu, za chvíľu budeš rátať. Čo ste sa učili na matematike? Takže dáme si nejaký matematický príklad. Ale za chvíľku. Ďalej, dáme si ďalšiu otázku z fyziky, hej David? Nie, to dostane pán Dezidel, ktorý je dneska odpovedať. Nažalujem. Chcel by som sa prihlásiť, pán učiteľ. Pán Dezidel, ako vám to išlo, to učenie, ktoré ste sa naučili celé? Učil som sa celú noc a viem to už, myslím si. A kontrolu na testách jedli ste pri tom? Nie. Dobre. Takže ideme si zase zahrať Kajnšmetkra. Môžeme. Vašenky tu poďme. Ideme na to. Hej, pripravený pán Dezidel. Áno. Takže, svetlo je Žiarenie, ktoré vďaka svojej vlnovej dĺžke od 380 do 780 nanometrov je viditeľné svojim ľudským okom. aj mojim, Aj vašim, aj ich všetkých. aj mojom A keď závodom. som slepý? On sa nie, on nevidí. A keď som slepý? A keď som slepý? Vidíte všetko. To je už ťažké na rozmýšľanie. Ďalšia otázka. Povedz mi prirodzený zdroj svetla. Nie. Žiarovka to vôbec nie je. Je to predsa slnko. Presne. To ako Slnko. vám oni radia? Nie, to ja som vedel. Slnko je najväčšie teleso slnečnej sústavy a je 100-krát väčšie ako naša Zem. A vzniklo pred 4,5 miliardami rokov. Dobre. Ja si myslím, že s týmto súhlasím, ale dajme si predsa nejaký príkladík. To mi pokazí známku. To sa neboj, to dáme. A povedz mi ešte tam na čo bolo? Nie, to bolo všetko. No, to som sa učil. To bolo iba to. Takže, dáme si nejaký príklad. Čo si sa učili v škole? Dáme si nejaký... Povedali ste veľmi dobre. Chcem vás pochváliť za túto odpoveď a dúfam, že vám to vydrží aj dlhšie. A ja dúfam. Takže, žiackú knižku. Za túto hodinu dostávate jednotku. Jo, prvá. 5 riadkov. 5 A nech sa páči, toto je odmena za to, že ste sa prihlásili. Ďakujem, pán učiteľ. Držte sa. Ďakujem.
Dezine! Ty kámo, takú odpoveď to som fakt, že ešte nevidel. Teda, akože okrem mojej samozrejme, hej, ja mám lepšie, ale ako, dobre, fajne. Ja som dal na tvoje slova, Iňo, a proste to si povedal, že ja chcem zmeniť ten môj život o 360 stupňov. Že no tak to ani radšej nemeň, hej, lebo keď sa akože zmeníš svoj život o 360 stupňov, tak máš ten istý smer, chápeš? Myslíš o 180. Ja aj tak radšej 180 menej. Dobre. Dobre, tak na dnešnej hodine si čo preberieme? Mohli by sme dať čo s relativitou. Takže, základný Einsteinov vzorec S sa rovná MC na druhu. Od rýchlosti svetla sme sa dozvedeli v minulé hodiny, kde pán Desider o tom rozprával. Bola veľká. Bola veľká. M je čo? Hmotnosť. M je hmotnosť. To znamená, že o čom hovorí tento vzorec? O hmotnosti. O prepojení energie s hmotnosťou. Ďakujem pekne. Za domácu úlohu máte strana 70, úloha 4. Dovidenia. Mobil. Môj mobil.